No a jedno z tých videí, ktoré vám chcem ukázať, je teda z boja proti takýmto borcom. Nie sú to žiadne lamy, mali 90 a 80, troška im teraz kleslo 2%, ale teda veľmi silní hráči. Stretli sme sa s nimi na vodnej mape. Levelovo sme mali teda jeden level plus, ale či vám to takto ukázať. Nepozbierali sme tuto z mapy dobre, čiže týchto 6, čiže aj všetky tieto sporné získali proti hráči. My sme akurát dobre pozbierali tie z vody, respektíve zobrali sme potom veľké kontajnery. Čiže takto to máme. Ja to ukážem. Čiže tuto nám to všetko zobrali. No ale tuto sme im ukradli pri základni. Aj Staník toto dobre zobral. Proti hráčom, ktorým sme hrali, tak sú to youtuberi, tak veľmi často robia videá na YouTube. Tuto sa nám podarilo to torpédo zničiť, takže prišli o kopec zdrojov. Keby sme mali také zvučnejšie meno, tak druhý deň sme v takom videu, ale teda skončili vo videu oni. Takže niekedy sa aj tá karta obráti. A nám sa s našou armádou podarilo zobrať jeden aj druhý veľký kontajner. Bohužiaľ tuto Staníkovi zabehli s aligátormi. To som zobral ja, aj on zobral. Pokúšali sa mu zničiť HQčko, našťastie neúspeli. Ani mu tam nenarobili dáku škodu. To nás skautol dosť vážne. No a my sme sledovali teda tú ich armádu, odkiaľ sa bude snažiť na nás dostať. No ja som tu videl, že tento hráč išiel do tej strany, tak som zaútočil rýchlo na jeho prístavy. Pozrite, aký husársky kúsok sa nám podaril. Nemohol sa on moc rýchlo vracať, rozostúpený, lebo by sa dostal pod útok torpéd. To dám tiššie. Takže tu sme ich veľmi dobre podlovili, ale teda Staník našťastie tuto mal už vybudovanú obranu z torpédok, takže tam na neho zaútočiť nemohli. Ja som sa tu dostal pod takýto nepríjemný útok. A títo hrdinovia, ich sú veľmi silní. Mal som šťastie, že ja som mal v mojej základni postavenú túto raketometnú vežičku, lebo bolo by mi do plaču. Ale tým, že ja som moc jednotiek nemal, musel som prepustiť tento veľký kontajner. Ale sústredil som sa na čo najväčšiu produkciu námorníctva. Musel som spraviť aj také Poseidony, lebo som očakával, že už tam príde aj Leviatán. Takže som robil nielen Vikingy, ale aj Poseidony a pre istotu som produkoval námorníctvo už na zlatom buste. Robil som to preto, že zdrojov bolo dostatok a som mal obavy, že ich armáda námorná bude už veľmi silná. Ja som to nemal žiadne torpéda na moje krytie. Takže preto na tomto booste ukázalo sa to ako dobrá taktika. To môj Serafim ani nestihol vystreliť. A už som sa blížil na limit s command pointami, preto som zaútočil. A ako náhle som videl, že sa tam začína prestúvať červený, tak som aj spoluhráča Staníka vyzval k tomu, aby atakoval spolu so mňou.
Tu bol zničený ten hrdina. Moc torped tu nemal postavaných, takže moc sa brániť nemohol. Toto som veľmi rýchlo prebil, aj staník, pozrite sa veľmi, veľmi dobre, lebo oni, namiesto toho, aby stavali armádu námornú, tak sa sústredili na upgradeovanie na 4. level. Vidíte, že my sme boli stále na 3, obidvaja. Tu už prišiel tento kamarát náš. No mne sa tu našťastie podarilo zničiť túto továreň na hrdinov. Pozrite sa, akú jeho má silného toho hrdinu. Pum. Hneď tretina života jedným úderom preč. Staník, no bohužiaľ, ten tu prišiel o celú svoju armádu. Ale ja som tu mal tých 3 Poseidonov a tí dokážu narobiť troška šarapatu s tým hrdinom. Tuto som vám ani neukázal, ako na mňa zaútočil. Škoda. No ale tu na mňa zaútočil celou tou armádou žltý a podarilo sa mi odbiť ten jeho útok. Čiže to bola taká zaujímavá hra. Som tu aj písal, hej, ten náš úspech bol taký nečakaný. Mal som to chuť na začiatku položiť. Vidíte tam 3 Poseidony, ledva sa spratali s tým hrdinom. Takže dobre, to bol taký win z hry 2-2. Ďakujem.